Ladislav Guderna, ktorého storočnicu sme si nedávno 1. júna pripomenuli, patrí k najznámejším surrealistickým slovenským maliarom vo svete. V roku 1968 na protest so vstupom vojsk totiž emigroval do Kanady a tam sa zapojil do medzinárodného surrealistického hnutia. Bude to znieť možno paradoxne, ale jedno z jeho najzaujímavejších a najoriginálnejších období sa týka 50. rokov 20. storočia. Vtedy tvoril v duchu tzv. Socialistického realizmu, chcel v svojej tvorbe odpovedať na požiadavky tejto novej metódy a urobil to veľmi zvláštnym spôsobom. Výstava Cold Revolution vo varšavskej Zachente ukazuje viaceré veľmi charakteristické Gudernove diela z tohto obdobia. A vlastne deje sa to presne v duchu tak základného zámeru, kurátorského zámeru tej výstavy, ukázať isté marginálie, diela, ktoré pôsobia ako odchýlky, odbočenia od hlavnej cesty, od metódy tzv. Socialistického realizmu. Vlastne výstave aj šlo o také iné nasvietenie veľmi drsnej a zlej doby práve cez také trochu atypické umelecké diela. Guderna patrí ku generácii, ktorá tvorila, nastúpila v období rokov druhej svetovej vojny. Avšak taký skutočný nástup Ladislava Gudernu sa odohral až po roku 1945. Vtedy tvoril hlavne očarený neskorým Picassom, španielskými umelcami parížskej školy a pokúsil sa spojiť surreálnu imagináciu s kubizmom. Okolo roku 1949 však v jeho tvorbe dochádza k dosť podstatnej výrazovej zmene. Súviselo to pravda, že so vtedajšími kultúrno-politickými udalosťami. V roku 1948 v Československu prebieha tzv. Víťazný február, čiže k moci sa dostáva komunistická strana a začína vlastne tá hegemónia diktatúry proletariátu a komunistickej strany a moci komunistickej strany. Umenie sa stáva podriadené metóde socialistického realizmu. Tou metódou vlastne ako keby umenie malo indoktrinovať masy. Umenie, umelecké dielo sa stáva pomocníkom, slúžkou tejto indoktrinácie. Avšak treba povedať, že nikde nebolo povedané ani napísané, ako má nové umelecké dielo vyzerať, ako má vyzerať socialisticko-realistické dielo. A vlastne nikto to ani veľmi dobre nevedel. To dielo malo síce čo najvernejšie zobrazovať skutočnosť, napodobňovať skutočnosť, ale skutočnosť mala byť ideálna, želaná, bola vlastne ilúziou nereality. A keď sa pozrieme na Gudernove diela z týchto rokov, tak vidíme kompozície, portréty, zátišia, ktoré ako keby existovali v takom stave veľmi zvláštnej snovej nehybnosti, strnulosti. Sú trošku stajomnené, naplnené smútkom, melanchóliou. Nevidíme tu žiaden typický alebo ten želaný, proklamovaný optimizmus, pátos, radosť zbudovania tzv. Šťastných zajtrajškov. Aj forma týchto diel je iná. Nevidíme tú typickú amorfnosť, takú tú tupú schematickosť socialistického realizmu, tupé napodobňovanie reality. Stále vidíme, že Guderna si udržuje odstup, istú dištanciu od reality a stále zachováva jej výtvarnú štilizáciu, čo v tej dobe nebolo veľmi prípustné, treba povedať. A Guderna sa tiež napríklad neodvoláva na sovietske vzory. Z proklamovaných vzorov, ktoré umelci mohli čerpať z minulosti, ako bola napríklad antika, renesancia, pokrokové tradície umenia 19. storočia, si Guderna vyberá práve, dá sa povedať, taký špecifický zdroj inšpirácií, ktorou bola renesancia. A v tomto bol aj jeho príklad veľmi ojedinelý. Renesančné alebo antické prvky sa skôr vyskytovali v architektúre ako vo vizuálnom umení. A zdá najpriliehavejšie
pozíciu Ladislava Gudernu vyjadril historik umenia Jan Bákoš. Ja si dovolujem citovať Jana Bákoša. Citujem. Guderna nastavil, možno celkom nevedome, socialistickému realizmu zrkadlo. Bez toho, aby použil ktorýkoľvek z jeho predpisov. Naopak odhalil pravú tvár Sorely. Sorela je socialistický realizmus. Tým, že zabsolútnil ziluzívňovanie. Nevdojak, tak vznikla kritika totalitarizmu ním samým. Je to citát z Bákošovej štúdie Dielo a svet slovenského maliarstva, ktorá vyšla v roku 1969 v Slovenských pohľadoch. Pozrime sa teraz bližšie na jednotlivé Gudernove diela, ktoré sú vystavené v Záchente. Pozrime sa na to, ako sa od toho socialistického realizmu odchýlil, ako sa k nemu priblížil. Kosec a traktor je dielo z roku 1949. Už sám dátum hovorí, že je to ešte veľmi rané obdobie hľadania novej metódy a vtedy naozaj ešte nebolo jasné, ako má socialisticko-realistické dielo vyzerať. Obraz vyjadruje myšlienku mechanizácie a kolektivizácie socialistického poľnohospodárstva, nového, ako keby cestu, novú cestu k premene vidieka. A tento obraz vyvolal veľmi veľa polemík, dobových polemík v kritike, v publicistike. A Guderna bol obviňovaný, že nepochopil tému, že k nej pristúpil veľmi formalisticky. Keď sa pozrieme na tento obraz, tak vidíme takú monumentálnu figúru kosca. V pozadí, za ním, ako taký výkričník na horizonte, vidíme traktor. Ako stretáva sa na jednom obraze symbol novej a starej doby. Ale ten symbol novej doby je ako keby ešte v úzadí. To bolo aj Gudernovi veľmi často vyčítané. Je to akési až surrealistické stretnutie odlišných vecí. Kompozícia je veľmi sústredená. Guderna pôsobí takzvanými možno chladnými prostriedkami. Vidíme pevne skonštruované tvary, vidíme veľmi úspornú reč, obsah je dramatizovaný farbou a nadsadením proporčných vzťahov. Ďalšie dve diela, ktoré sa na výstave nachádzajú, to je odovzdávanie traktora a novostavba strojovej stanice v Galante, o rok neskôr vznikli, v roku 1950. Na týchto obrazoch znovu vidíme príklad k tzv. Chladnej štilizácii, ale zároveň aj istú dekoratívnosť alebo až preexponovanie perspektívy. Hrdinovia na týchto obrazoch vyzerajú ako herci, ako akísi figuranti, ktorí hrajú ako keby naučenú rolu. Doboví kritici si nevedeli rady, dá sa povedať, čo s týmito obrazmi. Na jednej strane to bola angažovaná téma, obrazy zobrazovali správne témy, ale často práve inak. A nerátalo sa v kritike veľmi s invenčným využitím alebo rozvíjaním socialistického realizmu. Ďalší obraz z výstavy sú Vojaci v klubovni z roku 1952. Je to už trošku neskoršia práca a Guderna sa prirodzene zaradil medzi tých, ktorí chceli alebo mali odrážať súčasný život. Chodil na pobyty do továrni, toto bol vlastne pobyt v armádnych zložkách, mali odrážať títo umelci, mali odrážať súčasný život, angažované témy. Vidíme pred nami vojakov v klubovni, ktorí sú zachytení pri tzv. Voľnočasových aktivitách. Venujú sa svojim koničkom, sú rozostavení po celej ploche obrazu. Sedia, sú také, ako keby stoja. Celá kompozícia je v akejsi zvláštnej strnulosti, ako keby sa zastavil pohyb a čas v jednom okamihu. Alexandra Kusa, ktorá tento obraz analyzovala, hovorí, že ako keby je to scéna, ktorá pripomína výjav zo skriptória. Je to niečo ako sacra conversazione. Čiže vidíme jasnú výpožičku ako keby z umenia ranej renesancie, z umenia Quattrocenta. Gudernov prvý monografista Ľubor Kára to neskôr veľmi pekne vyjadril slovami.
hovorí, že Guderna volí, citujem, veľké zasnenie. Vyvoláva epiku bez scenických gest, liriku bez naivity extáz, dramatickosť bez expresívnych grimás. Koniec citátu. Je to citát z jeho monografie z roku 1960. Celý výjav pripomína aj niečo s obrazov metafyzickej malby. Avšak takáto inšpirácia v tom čase bola určite pokladaná za neprípustnú, ale bol to smer buržoázneho umenia vlastne. A aj tí najaktívnejší kritici písali, že práve spojenie starej, v našom smysle renesančnej formy, je neprípustné s novým obsahom. Guderna sa okrem figurálnych kompozícií venoval portrétom, venoval sa zátišiam. Na výstave je jedno, dalo by sa povedať, chudobné robotnícke zátišie z roku 1954. Je to zátišie s chlebom a maliarová pozornosť sa upriamuje na ňom iba na tri atribúty. Na stole vidíme šálku, nôž a chlieb. Ale z celého, ako keby znovu stajomneného, stmaveného priestoru, vyžaruje veľmi taká intímna vecnosť a vzťahy medzi tými predmetmi. Zaujímavé výsledky Ladislav Guderna dosiahol v portrétnej činnosti. Veľmi známe boli napríklad jeho početné detské portréty. Tam aj vidíme tú ešte výraznejšiu tú inšpiráciu renesančným umením, renesančným sfumátom, kompozičnými riešeniami a podobne. A veľmi známy je jeho portrét Klementa Gottwalda, portrét prvého robotníckeho prezidenta v Československu. Tento portrét nie je na tejto výstave, ale mohli ste ho vidieť v prezentácii Alexandry Kusej. Ten prvý robotnícky prezident je zobrazený z profilu. Vedľa je taká tabulka, kde je rímskou majuskulou ako veľmi prísne vyvedené meno prezidenta. A pri prvom pohľade je jasné, že umelec znovu využil istú formálnu inšpiráciu, a to riešením, ktoré kedysi priniesol Piero della Francesca v portrete Federica da Montefeltro, urbínskeho vojvodu. Je to veľmi známa práca z dejín umenia. Na výstave však je vystavený iný oficiálny portrét, a to portrét Mao Tse-tunga, vodcu komunistickej čínskej revolúcie, takzvaného veľkého kormidelníka. Je to maliarsky veľmi dobre zvládnutý portrét. Dokonca by sa dalo povedať, že ani nepôsobí ako taká tá strojená oficiálna podobizeň, pretože všetky oficiálne podobizni v tomto období boli mierne schematické, čiže trpeli nedostatkom takej životnosti. A práve tento portrét je paradoxne veľmi živý. A nevidíme tam nejakú tú umelú strojenosť. A skôr Guderna dáva dôraz na také expresívne nadsadenie výrazu tváre. Pátos ako keby sa stával funkciou formy a rukopisu, ktorý v tom diele využije. Napokon by som sa ešte chcela zastaviť pri poslednom diele, ktoré je na výstave, maliarskom diele, ktoré na výstave je, a to je Lúčenie z roku 1954. Guderna v ňom zobrazuje scénu zo Slovenského národného povstania. Slovenské národné povstanie prebehlo v roku 1944. Bolo to masové vystúpenie proti fašizmu a zásadná udalosť našich novodobých dejín. Do celonárodného povstania sa zapojili mnohé občianske zložky, ale po roku 1948, ako keby v úvodzovkách zákonite, prichádza k javu, že komunistická strana si odkaz Slovenského národného povstania privlastnila. A téma SNP sa stala jednou z najfrekventovanejších tém ako symbol odboja, víťazstva nad fašizmom. A postupne sa vyvinula aj zvláštna ikonografia tejto témy v sochárstve. Vznikali početné pomníky, pamätníky, ale nachádzala svoje stvárnenie aj v komornom maliarstve, v obrazoch, neskôr aj v monumentálnej tvorbe.
Gudernovi veľmi záležalo na tomto obraze a vzniklo k nemu množstvo skíc a prípravných štúdií komorných verzií tohto obrazu. A znovu, ak sa pozrieme na tento mnohofigurálny výjav, tak vidíme, také by som povedala, isté odlišnosti od základnej schémy zobrazenia povstania. Vždycky sa presadzovalo skôr heroické, radostné videnie ako tejto skutočnosti. Avšak u Gudernu je to znovu trošku inak. Vidíme, že tam ako keby prevládali skôr baladické tóny. Tú nastávajúcu drámu predpokladáme, ako keby bola iba obsiahnutá za samotným obrazom. Vidíme, že veľký dôraz je postavený na takú veľmi ako sofistikovanú kompozíciu, na reč samotných rúk a gest tých postav. A znovu vidíme, ako pevne buduje Guderna kompozíciu, aká je presná, vycizelovaná. Základom jej celé je svojím spôsobom kresbová konštrukcia. Čiže Guderna tu znovu prináša takú odchýlku od hlavnej ikonografickej schémy a netematizuje ideu víťazstva. Ale skôr tu prevládajú, ako som už povedala, pocity smútku, utrpenia, tragédie, smrti, ktorá je kdesi za týmto obrazom. Čo treba povedať, že práve takýto prístup bol dosť veľké novú v spracovaní témy Slovenského národného povstania v maliarstve. Suma sumárum. Gudernove najrealistickejšie diela 50. rokov majú v sebe veľmi silný metafyzický akcent. A práve ten metafyzický akcent bol cudzí socialistickému realizmu. Gudernovi sa podarilo zilúzívniť samotnú ilúziu, ak mám parafrazovať slova Jana Bakoša. Jeho studené ilúzie, jeho veľké zasnenie vypovedajú aj o tom, ako sa dal socialistický realizmus poraziť jeho vlastnými zbraňami.